Byť zamilovaný je jedným z najkrajších pocitov, aké v živote prežívame. Milka našim citom rozumie a vo valentínskej kampani otvorene povzbudzuje, aby sme svoju lásku ukázali celému svetu. Umožníme ľuďom reálny zážitok so značkou. Vybrali sme kontaktné médiá tak, aby každé z nich dokázalo ľudí zabaviť. V obchodných centrách najväčších miest sme postavili fialové steny lásky. Miesto diania zachytávala televízia Markíza. Príjemné dobré ráno z Telerána. Teleráno vám prináša okrem zaujímavých tém aj veľa lásky. Priania lásky neostali iba v šopingu. Na stene bol umiestnený QR kód. Zamilovaní mohli ukázať svoju lásku aj cez infografický album na Facebooku. Najväčší fanúšikovia vytvárali personalizované cover foto, lajkovali a šírili zážitky. Zaujímavým prvkom bol Facebook cover fanrádia, kde sa poprvýkrát na Slovensku realizovala produktová podpora. Čokoláda, s ktorou si trúfnete ukázať svoju lásku a mnohí z vás si trúfli ukázať lásku celému svetu a napísali nám odkaz. O čo ide? My ten odkaz nebudeme čítať, pretože tie odkazy môžete sami vidieť na našom profile Junior a Marcel prostredníctvom webkamery, ktorú tu máme pripravenú. Kamera v štúdiu umožnila okrem sluchovej aj vizuálnu interakciu s poslucháčmi, čím sme rádio na chvíľu premenili na onlineovú televíziu. Na Milka stenách sme spočítali viac ako 5000 odkazov. Na Facebooku bolo vytvorených 133 000 infografických albumov lásky. Valentínska kampaň Milka prispela k rekordnému nárastu o neuveriteľných 29% v hodnote predaja praliniek na Slovensku.